A vždycky vítám vás pro mého dalšího díku a toto videjko je LPS Park. Park se bude odehrávat tu. A přitom vám ukážem. No prostě, pojďme na to. To je krásný, ale zimný deň. To máš pravdu, ano. Tak čo by sme dneska podnikli? Ja neviem. Ja vám neviem. Tak treba, by sme mohli ísť tam. OK. Kde som? Jau. Jau. Tá prčiť. To je kruské. Tak ja by som asi išla tam. OK, poďme. Pri tomto potoku je pekne. Áno, ja zaskočím. Plum. Jau. Tak to je dobré. Tak. Toto som nečakal, tak poďme niekam. Na tú lavičku. To je dobrý nápad. Odpočíňme si. Ja som mokrá, Ja tiež. Idem pre nejaké listy, aby sme sa osušili. Ale máme šály. No to je jedno, idem radšej pre nejaké listy. Listy. Som nenašla. Babi, listy som nenašla. Tak čo? Nič, iba šišky. No, šišky by sa nám... Ja idem pre tie šišky, ale ty si nemohol. Okay. Šišky. Čo tu je do prčice? No. Šiška. Ďalšiu. A ešte jednu potrebujeme. Tady. Tak, môžeme ísť. Našla si tie šišky. Áno. Ty brďo, ty si skvelá. Jau. Fuj. Ešte sa tie šišky našla. Fuj, ja som teraz špinavá. Tak ja sa idem tam okúpať a vy tu niečo. OK. No. Ježiš. Brrr. Čo by sme také z toho mohli spraviť? Tak. Musíme ísť v strede. No ale ešte jedna šiška by sa hodila. Tak. Tak. Ozaj to babi. Super. Tak. Zahodíme. Ideme ešte k tomu potoku. OK, poďme. Tady. Teraz pôjdeme do snehu. Áno! Fuj, ten je špinavý. Jau. Au. Auč, čo robíš? Je to zahrabať. Tak. Ešte. Do prčic. Ja nemám ruka. Zima. Ja nemám ruka.
Máte tu někdo rukavice? Ne! Já rychle představit, a já. Voda! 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 Kde je Bella? Babi, pomůžte mi. Babi, pomůžte mi, děsně. Babi, pomůžte mi. Beli, ano, čo je? Je zima. Jdeme rychle zachránit Belu. Kdo má zachránit, dostaje sladkosti. Já. Mám Belindu. Mám sladkosti. Do prčic. Snad se vám ještě videjko páčilo. Pokud ano, dajte like a nezapomínejte odběr. Vaša hlava se od Kamily. Umrzli jsme zimou, už nás nikdo nevěří. Tak. Je zima, tak já jsem to ježmara. Se celé těšuje, děkuji bačovu, pokud já dodatil, nezapomínejte odběr, ahoj. Haló. A očekávajte video What's in my phone, tak já jdem, lebo musím jít na vecko. Ahoj. Haló.